Veterná smršť sa z nedele 23. na pondelok 24. septembra prehnala aj Senicou. Na cintoríne vyvrátila starú lipu, ktorá stála za domom smútku, kúsok za Kalváriou. Strom spadol na druhú stranu, poškodil starý náhrobný kameň a časť zábradlia na dome smútku a zachytil okraj strechy s odkvapovou rúrou na dome smútku. Či náraz nenarušil izoláciu strechy, zistia až pri najbližšom daždi. Technické služby strom porezali a odstránili v stredu 26. septembra. Ten istý deň bola Brezová ulica predpoludním uzavretá. Na ceste stáli profesionálni hasiči, ktorí odstraňovali topol vo dvore spojenej školy. Po veternej smršti nám bolo nahlásené, že sa zlomil strom. A boli sme vyslaní na likvidáciu vlastne tohto stromu. Nakoľko boli ale nevhodné poveternostné podmienky, tak sa to muselo preložiť na vyhovujúci deň. Strom ste museli zrezať celý? Nakoľko bol suchý a vlastne bol v areáli školy, tak ohrozoval deti a prípadných aj chodcov, tak sme ho zrezali celý. Mesto po podobných kalamitách kontroluje mestská polícia a prípadné škody nahlasuje príslušnému oddeleniu na mestský úrad. Následky odstraňujú technické služby. Ak spadnutý strom zahatí cestu či chodník, priechodnosť zabezpečujú hasiči.